Niekoľko gulášov a ešte väčšie množstvo orosených pív ste mohli ochutnať v sobotu 20. augusta na tohtoročnom Beerfeste. Už štvrtý ročník Beerfestu zorganizovalo tradične Mestské kultúrne centrum a treba povedať, že sa do termínu trafili. V sobotu bolo totiž krásne počasie a tak prichádzali postupne na Beerfest stále ďalší a ďalší návštevníci. Tento rok je zase okolo 32 pív, ktoré si môžu zakúpiť a ochutnať návštevníci Beerfestu. Guláš varí 8 družstiev. Keď som sa rozprávala predbežne s rozhodcami, tak povedali, že tento rok sú naozaj asi jeden z tých najlepších gulášov, že budú mať veľký problém vybrať, ktorý bude najlepší. Pravda, že budeme aj oceňovať najkrajší tím, ktorý tým sa najlepšie pripravil na túto súťaž. Aký kultúrny program? Dneska nám hrá kapela Louisiana, country hudbu, bude vystupovať ešte Anička Bartová a večer nás bude zabávať naša žiarská kapela ZH Band. Do súťaže o najlepší guláš sa tento rok prihlásilo 8 družstiev. Poslanci, drapáci, u suseda, Luto autoškola, Zaraz, Čaprnkovci a tradične robilo družstvo aj Mestské kultúrne centrum a svoj tým postavil aj primátor mesta Peter Antal. Aký bude primátorský guláš? Bude výborný, aspoň dúfam, že bude najlepší. Bude čisto z jeleného mäsa, bude trošku iný ako tie možno ostatné, ktoré sa robia z hovädziny, z bravčoviny. Bude viac sladkastý, aspoň jelenie mäso je také, ale verím, že to ľudia ocenia. Takže trúfate si aj na prvé miesto? Není podstatné, že či vyhráme alebo nie. Podstatné, aby tu bola dobrá zábava a zatiaľ je. Verím, že guláš sa ujde každému, kto sem príde a o tomto má byť takáto akcia. V sobotu pražilo nielen slniečko, riadne rozkúrené mali aj súťažiaci pod kotlíkmi. Každý z nich varil totiž ten svoj najlepší guláš. Aby im lepšie ubiehal čas, svojimi pesničkami ich povzbudzovala žiarska sekera. Listočko dubový, nepadaj do vody, voda by ťa zala, škoda by ťa bola. Listočko dubový, voda by ťa zala, škoda by ťa bola. Listočko dubový. Tým poslanci vyhral minulý ročník, keď navarili, a to nie len podľa poroty, najlepší guláš. Preto všetci čakali, ako sa im bude dariť tento rok. Varíme guláš klasicky, je to hovädzina a bravčovina. Neriešim tých, čo dávajú tam iné divinu a klobásy. My to robíme, to je guláš, je taký, aký má byť. Hovädzina a bravčovina, zemiaky, prísady. Chcem, aby vyhral, pokiaľ nevyhrá. Dneska v podstate sme nastavili na to, že skončíme do 3. miesta, čo by bolo pre nás veľkým úspechom. Chceme dopriať víťazstvo aj druhým družstvám, ktoré sú tu. Poslanci ako minuloroční víťazi to nemali jednoduché, konkurencia bola silná. Z akého mesa vy pripravujete guláš a v čom je iný oproti ostatným? Tento ročník sme v podstate volili trojkombináciu, hovädzie meso, divina a bravčové meso. A lepší, do gulášu musíte dať lásku. A láska potom robí dobrý guláš. A už ste skúšali takúto trojkombináciu mesovú niekedy variť? V lani sme mali len dvojkombináciu, to bola hovädzina a bravčovina. A navrhol som tu pánovi vedúcemu, aby sme tento rok skúsili trojkombináciu. A trúfate si na víťazstvo? No, viete čo, v tomto som to troška tak akože pesimisticky, ale rád by som vyhral. Na hotový guláš čakala nielen porota a gurmáni. Slinky sa zbierali aj tomuto psíkovi. Či sa mu nakoniec nejaký gulášik ušiel, povedať nevieme. Určite ich však poriadne ochutnával najmä predseda poroty, šéf-kuchár Luboš Rychvalský. Už počas varenia chodil s tanierikom a koštoval, ako sa menia gulášu chute po pridaní ďalšej ingrediencie. Ako zatiaľ vyzerajú guláše? No tak vonia ako guláše, chutia ako guláše. Čiže tu sú guláše. No teraz musíme vyseparovať tie najlepšie, což bude veľmi ťažká úloha. A máte už svojho favorita? No tak to ako poradca nesmiem povedať, ale ako som sa tu prechádzal, tak hej. Žiarčania popri čakaní na guláš mohli ochutnať až 27 druhov pív. Ich výrobcovia boli nielen zo Slovenska, ale aj z Čiech či Nemecka. A ako niekoľkokrát povedal moderátor akcie Rado Černák, lepšie je mať pivo v žalúdku ako vodu na plúcach. Dobrú náladu udržiavali aj umelci na pódiu, napríklad skupina Louisiana. Jaký bude, neviem sám, taký sen si zvyk na všechno kolem nás.
jestli není žádný Bůh, tak nás vezme země vzduch, no a potom máme. Pre týmy, ale aj verejnosť boli pripravené aj ďalšie súťaže. Napríklad prvá v pití piva na rýchlosť bola Adriana Ondríková, Jana Andoková a Rudolf Kulbák. Súťaž v držaní kríglov piva vyhral Matúš Kašiar. V pití piva slamkou zvíťazil Peter Bernard. Súťaž o najdlhšiu šupku vyhrala Alena Čertiaská. Súťaž v krajani cibule vyhrala Alena Kupčiová a Ján Hindický. O 16. sa hlavná súťaž o najlepší guláš Beerfestu 2016 skončila a porota na čele so šéfkuchárom Lubošom Rychválským hodnotila nielen chuť, vôňu, zloženie, ale aj vzhľad gulášov či spoluprácu jednotlivých tímov. Po dlhom ochutnávaní a dohadovaní porota nakoniec rozhodla o 3. mieste. Rozdiel medzi 1. a 3. miestom boli iba 4 body. Na 3. mieste sa umiestnil tým číslo 1. Drapakovci. Už nemáte, tak tento si nechám, je tam jednotka od spodku, hej, aby ste videli. V 2. mieste sa umiestnil tým s číslom 7. Áno, poslanci. Tak, 2. miesto. Tak, spoločná fotka s porotou. Ešte predtým, ako Radko Černák vyhlásil víťaza, udelili titul najštýlovejší tým. MSKS, naše bodkavé baby. Aplaus. MSKC. Dneska ma napravuje moje jazykové okienko. Ďakujem. Ideme teraz vyhodnotiť ten, ktorý je najlepší guláš. Prvé miesto získal guláš, alebo tým číslo 2. U suseda. Ktorý deň makali, urobili najchutnejší guláš. Poprosíme potlesk. Poprosíme aj celý tým u suseda. Čo tomuto pánovi hlavne? Ste sa aj za tom podielali. No je to prekvapenie. Veľké prekvapenie a veľké šťastie. Čo si myslíte, čo rozhodlo? Čo rozhodlo? Tento rok som sa vyvaroval určitých chýb, ktoré som absolvoval v minulom roku, takže v podstate odstránením tých chýb sa to vydarilo tomu, čo sme dosiahli. Varíte takýto guláš aj doma? Varievam veľmi často a vareniu gulášu sa v podstate venujem tak 30 rokov. A môjim hlavným kuchárikom a učiteľom bol môj otec. S akými pocitmi ste teda prijímali prvé miesto? Tak bolo to určite euforické a veľmi nás to potešilo. Aj ste prispeli svojou troškou do mlyna, jak sa hovorí? A trošku, ale najviac som to nechával na Palina, ktorý je v podstate, sa tomu venuje a u nás to robí roky. Varieva gulaše pre rôzne firemné oslavy a tak, ktoré sa u nás dajú konať. A takýto guláš teda sa dá u vás kúpiť len u suseda alebo aj hore v Radničnej? Áno, aj v Radničnej, aj to je naša nová prevádzka. U suseda väčšinou už ľudia to aj poznajú a teraz od augusta už aj v Radničnej. Neskôr žiačanom na 4. ročníku Beerfestu zaspievala Ann Bártová a večer spríjemnil svojimi najlepšími piesničkami ZH Band.